Ani diváci tu v štúdiu, ani vy neviete, čo to je. Je to, a ja si myslím, že Liborovi Boučkovi pokojne môžeme zavolať, že toto musia dať do českého inkognita, lebo ani v Čechách, na Slovensku vôbec, v Čechách je vás koľko? No jeden. Pozor, bude pokračovať v obete. Koľko chovateľov medúz je v Čechách? Dva. A s tým sme aj počítali, že neuhádli by ste to, ani keby sme dali úplne prvoplánovú informáciu. A načo niekto chová medúzy? Ale, pretože my ju tu aj máme. Lebo sú z medu. My tu máme akváriu. Dá sa to vypáliť? Nie, pardon. Načo vám to je? Tu ju máme. Tu je krásne. Naozaj, Adam, zaujímavá. Máte aj naozaj jedovaté druhy? Máme, ako ale... Ako je Portugal the Warrior, alebo Iru Kanji, alebo... Máme, ale ty moc neprodávame, ty sú jenom do expozic. Koľko druhov vy máte spomedzi všetkých medúz, ktoré existujú? Máte... Zhruba 50 druhú medúz máme. To som sa chcel opýtať, že či máte také veľmi veľké množstvo zastúpené. Aha. 50% je dosť. Je náročné odchovať mladé medúzy? Musíte jim simulovat podmínky oceánu správně, aby ty polypy rodily, protože medúza se rodí z polypu a když to dokážete, tak je to snadný. Někde jsem čítal, nevím ani, čo je polyp, ale to je pravděpodobně... První stádium medúzy. Ano, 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 že medúza nevě plávat. Přesně tak, ono vlastně... Šialená informácia pre mě, lebo jich plné more, čo tam robia. Oni se vlastně nechávají unášet proudem a čekají, až narazí na nějakou potravu. Občas takhle si zapůzujou. Teraz zjistuju, že jsem medúza. Ale suchozemská. Ty jsi jediná suchozemská medúza. Urobme si skupinu. Skupina medúzy. To ste nemohli doniesť takú väčšiu, to je taká malá. No, nechtiel som ísť stresovať v malém akvárku. A chcete mi teda povedať, že táto medúza sa len tak vznáša, že ona nepláva? Přesne tak, vždycky tým medúze musíte pomôcť. Vlastne nemôžete mít akvárko s hranama, pretože ona sa zasekne v té hrane. Vlastne v tom akvárku, stejne ako v moři, tak musí cirkulovať voda, aby tá medúza sa tam mohla takhle vlastne vznášať. Tak to je to. Keď hovoríme, že to je mokré, tak nebavíme sa len o vode, ale bavíme sa aj o medúze. Koľko obsahuje vody? 98% má telo medúzy. Tak to Mišo, to nie si ty. A... Človek tiež akože... 65%? Počkaj, viac. 90%? Áno, človek, voda. Ale ktorý kvapalina. Neblázni. Kvapalina, ale v mnohých prípadoch je to brzdová. Ale ty máš len dve chápadla. Áno, aj to, keď mi jedno odseknú, tak nechápem vtedy. A môžeme takú možno až intimnú otázku. Určite áno. Aká nepriazeň počasia vás prinútila venovať sa takýchto profesií? Proste to tak prišlo. To nikdy tak príde samo. Že vy tie medúzy štandardne predávate ľuďom, ktorí si ich od vás kúpujú? Přesně tak. Ani ne akvaristům, ale my to prodáváme jako designovky takový dobytu, že i ty akvárka jsou jako hezky udělený, že to zapadne do dekorace. Ako to krmíte? Čím to krmíte? No. Žere to krevetky nebo plankton a já si líhnu svoje krevetky, že mám i farmu na krevetky, ale pak lidem domů dávám instantní krevetky, ty je mají pak v lednici a je to snadný. Kolko se dožije jedna meduza? Zhruba rok a půl až dva roky, někomu třeba tři dny, komu ji pošlu, jako záleží, jak se o to kdo stará. A kolik to pak stojí? No jedna medúzka stojí od 700 do 1500 korun. Ale akvárium stojí 40 tisíc. A akvárium je drahé. Záleží jak který, tady to stojí nějakých 8 tisíc. Ale o korunách se bavíme česky. Jo, jasně, a se vším všude i s medúzkama. A keď si koupím takuto medúzu, jedna stačí, nebude je smutno? My tam dáváme standardně tři do tohohle akvária, že my prodáváme starter kity, tak to znamená, že tam máte i vybavení, i ty živý medúzy, i akvárium. Všetko. Ale ona žije inštinktivně, to nemá veľa rozumu. Ona nemá ani mozek, takže ona vlastně jenom ví, že má takhle pulzovat, chytat jídlo a rozmnožovat se. Ona nie je hermafrodit? Já vím. Jak který? Vím, jak rozoznáš, Vlado. Dáš tam potravu. A keď si prišiel po potravu, tak je to on. A keď si prišla, tak je to ona. Pravde. To dáva logiku. Existujú aj jedle medúzy? Dají sa ísť prakticky všechny medúzy, ale moc sa to nedelá. Suší sa na čipsy niekde třeba v Tajsku, ale tady sa to moc nejí. Adam Krampera je jediný chovateľom medúz, ktorý k nám prišiel z Čiech, pretože na Slovensku nemáme ani toho jedného. Tak ďakujeme veľmi pekne, Adam. Ďakujem, Adam. Medúza do každej rodiny. Je to naozaj výborne to vyzerá. Je to neuveriteľné. Fantastické. Ďakujem.